Pani Eva mala ťažký priebeh chrípky, ležala v posteli, potila sa a v tom ju chytila panika. Pane Bože, komu odkážem svoj majetok? Čo ak teraz zomriem? Čo sa stane s mojím majetkom? A tak rýchlo vstala, utekala do kuchyne a napísala poslednú vôľu. Postupovala pani Eva zákonne alebo nie? Bude jej závet, teda posledná vôľa, platný alebo nebude? Aj to si zodpovieme v tejto časti podcastu Právo a občan. Občiansky zákonník pozná 3 spôsoby spísania závetu. Buď ho celý vlastnoručne napíšeme, teda zoberieme pero, papier a od začiatku do konca ho napíšeme vlastnou rukou a podpíšeme sa. To je prvá možnosť. Druhá možnosť je, že si ho napíšeme na počítači a vlastnoručne ho iba podpíšeme, alebo ho môžeme prípadne aj na písacom stroji, ale musíme ho vlastnoručne podpísať. V takom prípade však musia byť pritom dvaja svedkovia, ktorí sa taktiež musia na ten závet podpísať. No a tretia možnosť je, že si dáme závet vyhotoviť u notára. Každá z týchto možností má nejaké plusy aj minusy. Napríklad pri tom vlastnoručnom závete najviac riskujeme, že sa zničí alebo sa dostane do rúk nepovolanej osobe. Pri tom závete, kde musíme mať svedkov, teda to je ten závet napísaný na počítači alebo na písacom stroji, tam zase musíme mať 2 svedkov a možno nebudeme mať záujem na tom, aby nejakí ďalší 2 ľudia vedeli o tom, čo je obsahom nášho závetu. Takže nakoniec možno pôjdeme za notárom a dáme si ten závet spísať u notára. Tam je zase najväčšia výhoda v tom, že notár bude vedieť ten závet napísať tak, aby bol platný. Pretože nie hoci ktorý závet je platný a musíme dodržať určité náležitosti. Ja by som pani Eve odporúčal, nech ide za notárom, nech u neho spíše závet, dá si ho uložiť do registra závetov a nech o tom upovedomí nejaké 2 osoby. Tie 2 osoby teda nebudú vedieť, čo je obsahom závetu, ale už budú vedieť, že pani Eva napísala nejaký závet. Čo musí byť v závete uvedené? Musí tam byť uvedený deň, mesiac a rok, kedy bol podpísaný. Inak bude závet neplatný. Sú tu aj ďalšie veci, na ktoré si treba dávať pozor pri písaní poslednej vôle. Napríklad je zakázané, aby viacero poručiteľov napísalo spoločný závet. Teda závet by vždy mala písať iba jedna osoba, inak je neplatný. Pozor si musíme dať aj na to, aby sme v závete niektoré osoby nevynechali. Sú tzv. Neopomenuteľní dedičia, na ktorých musíme v závete myslieť. To sú najmä naši potomkovia. Maloletým potomkom musíme odkazať rovnaký podiel, na aký by mali nárok zo zákona, a plnoletým potomkom musíme odkazať aspoň polovicu zákonného podielu. Ak tomuto závet odporuje, je v tejto časti neplatný. Ďalej je dôležité vedieť, že skorší závet môžeme zrušiť tým, že napíšeme neskorší závet. Teda ak neskorší závet nejako odporuje tomu skoršiemu, tak má prednosť ten neskorší závet. Inak povedané, novší závet ruší ten starší. Takisto si dajme pozor, aby sme k závetu nepripájali žiadne podmienky. Napríklad, že Jožkovi odkazujem pozemok na kraji obce, ale iba za podmienky, že ho bude chodiť každý rok kosiť. Napríklad v marci. Niečo takéto, keby sme pripojili k závetu, tak takýto závet je neplatný. Ak vás tento podcast baví, počúvajte ho ďalej. Tento podcast je súčasťou iniciatívy Viac rovnosti, o ktorej si môžete prečítať na našej stránke alebo na Facebooku. Do počutia na budúce.